70-ročný Šandor Kováč, 8-násobný majster Československa v boxe, odovzdával sošku boxera a gratuloval Jozefovi Ferencimu, tiež 8-násobnému majstrovi ČSSR, k jeho nedávnym 50. narodeninám. To bol začiatok vydareného gala večera v boxe. Potom už nasledoval celovečerný kolotoč zápasov. Diváci miestami videli veľmi kvalitné súboje. Na programe bolo 8 mužských, jedno ženské stretnutie a jeden zápas K1. V ringu sa striedali amatéri a profesionáli. Amatéri bojovali na 3, profesionáli na 4, 5 a 6 kôl. V ringu sa striedali boxéri z Čech, Maďarska, Slovenska a Gruzínska a farby Komárna reprezentovali 4 boxeristi. Program gala večera boxe trval viac hodín a tak sme pre našich divákov vybrali len záblesky, momentky z tohoto športového podujatia. Sobotnejší gala večer spolu organizovali Slovenská profesionálna federácia boxe a klub BC Dunaj Komárno za spolupráce viacerých sponzorov. Zo strany hlavného organizátora Federácie profesionálneho boxu to už bolo 22. takéto podujatie. Vzhľadom na veľký divácky záujem federácia plánuje v budúcnosti usporiadať ďalšie gala večere boxu.